My sme Millerovci. Komédia, pri ktorej sa rozhodne nudiť nebudete. Dnes vám ukážem niekoľko zaujímavostí zo zákulisia. A ak chcete vidieť aj vystrihnuté scény z filmu, tie už nájdete na mojom Hero Hero. Falošná rodina si musela vytvoriť skutočnú chémiu. Jason Sudeikis, Jennifer Aniston, Emma Roberts a Will Poulter spolu trávili čas aj mimo samotných scén, aby ich vzájomná dynamika pôsobila prirodzene. Caravan bol jedným z hlavných spoluhráčov filmu. Veľká časť deja sa odohráva práve v ňom, takže herci museli nakrúcať množstvo scén v pomerne stiesnenom priestore. Jason Sudeikis bol na placi známy improvizáciami. Niektoré vtipy dokonca vymyslel priamo počas nakrúcania. Režisér ich nechal vo filme. Jennifer Aniston bola pri nakrúcaní oveľa viac než len striptérka. Tvorcovia využili jej výrazný komediálny talent a veľká časť humoru postavy Rose stojí práve na jej načasovaní a improvizácii. Emma Roberts si počas nakrúcania veľmi sadla s Jennifer Aniston. Keďže boli 3 mesiace ďaleko od svojich rodín a priateľov, Jennifer ju často brala medzi svoje kamarátky a trávili spolu čas aj mimo nakrúcania. Film sa nakrúcal na skutočných miestach amerického juhozápadu. Roadtripová atmosféra preto nevznikala iba v štúdiu. Štáb využíval reálne lokácie, ktoré filmu dodali autentický vzhľad. A ak chcete vidieť aj tie najbláznivejšie momenty zo zákulisia, nájdete ich na mojom Hero Hero.